Čaute ľudia, dneska tu sme pri novom videu a ideme hrať hru, ktorá sa volá 60 Seconds. Už to točilo strašne veľa ľudí a preto to chcem natočiť aj ja. Už som to hral, ale chcel by som vám trošku poukazovať, čiže myslím, že môžeme ísť na to. Nová hra. Sme Dolores a ideme na to. Naším cieľom v tejto hre je vlastne prežiť v atomovom bunkri. Ale ešte predtým si vy musíte nazbierať zásoby. Boy Scout. Okay. Ideme, bereme všetko, čo vlastne môžeme, všetko, čo unesieme, pretože toto je náš atomový bunker a my ho potrebujeme naplniť čo najviac vecami, keďže my vlastne ideme do apokalypsy, čiže my potrebujeme veci, rozhodne. Kašleme na ostatných členov rodiny, stačí mi len týmik. Maska, bere, lekárnička a puška. Vezmem pušku, nie? No, nemám miesto. No, vlastne idem, ale fakt sa vám ešte raz ospravedlňujem za to, že tak dlho nevyšlo videjko, pretože nemám čas. Rýchlo, do bunkru, padaj, Dolores. Dobre. Fakt nemám čas, ale sľubujem, už bude vychádzať častejšie. Ale o chvíľu budem mať na Nintende hru Raft. A dosť sa teším a ju určite natočím. Neviem ako, ale nejako to spravím. A vlastne ideme už na to. Deň 1. Vlastne toto sme my. A my sa snažíme vlastne prežiť v atomovom bunkri. A napiť im dáme až 5. deň a nájsť až 10. Hej. Tak by sa to malo hrať, pretože tak šetríme, snažíme sa vyhrať. Ja už som, myslím, raz vyhral túto hru a som celkom rád, že som to spravil, lebo inak by som nevedel, ako to hrať a zasa by som potreboval od vás rady, čo samozrejme je dobré, ale aj, viem to hrať, hej. Čiže budem vám čítať a pri niektorých môžem aj preložiť. Čiže našli sme to. The animation clips was covered by a can to bed. No vlastne našli sme toto. Náboje sme našli. Dolores neprežije viacej bez vody a tým je v hroznom stave. Potrebujeme mu dať vodu. Teraz. Ľudia, ja vám dám vodu až zajtra, hej? Dvaja páni chráli rodinky, normálne jediní prežili. Až dneska vám dám vodu, kamaráti. Vodu, krása a vlastne teraz sme ich dali na výpravu. OK. Najedia sa až 10. Počkaj. Že sú na diete. Keď boli na diete, no tak počuli klopanie na dvere a rozbilo to ich Heintrud. Že oni našli nejakých ľudí, čo prežili a hovoria im, ale sú v celkom zlom stave. Všetci oni
nám chceli dať dačo napiť a trošku načo nájsť. Alebo im máme dať bandaže a lekárničku tu a tento. No. Tak asi lekárničku im nedám, dám im vodu. Vyskúšam im dať tú vodu. A ináč, keď toto video vidíte, keď sa na toto videjko pozeráte, no tak No tak akurát akurát uploadujem na YouTube ďalšie videjko, čiže tešte sa a vidia ďalšie videjko hneď po tomto, ako vidím. Hej, možno 5 minút na to. Neviem. Ináč po tomto videjku teda vyjde to ďalšie a bude to z hry, nechcem vám nejako hovoriť, ale ešte potom ďalšie videjko bude toto. Bude na Nintendo už hra. Nejako to skúsim. Takže máte sa na čo tešiť. Dajme im napiť aj nájsť, pošleme ich na výpravu a pôjde sa pozrieť Timiček. Timiček má najlepšie lúty vždycky. Prišli sme o mapku. Sakra. Pôjde vonku asi Dolores. Dám aj kufrik, plynovú masku, Boy Scouta a rádio. Dáš to, Dolores, a vráť sa hneď čo najskôr. Škoda, nemám sekeru. Kebyže sa nevrátim, no tak za ňou dojdem a dotiahnem ju sem. Každopádne, ľudia, prečo je hentá fľaška toho spreja proti insects, proti chrobákom taká obrovská? Asi by taká byť nemala, ale dobre. Fakt sa vám ospravedlňujem za ten Roblox, čo som natáčal a za ten Bloxroot, že tá obrazovka bola taká, aká bola. Ale už to bude lepšie, sľubujem. Dáme asi karty, šach hrávame. Ale karty máme rozložené. A to je jedno. Ale aj tak nám zostalo aj to. Čiže v pohodičke dáme mu napiť. Dolores myslím, že už sa nevráti. Ale prosím, nech sa vráti. Jo, je naspäť. Donesla nám všetko. 2 jedlá. Ale to je dobre. 2 jedlá nám donesla. To je mega dobre. 2 jedlá. To je perfektné. No, čiže zajtra asi pošlem Dolores na výpravu. Alebo nie Dolores, Timmyho. Ale ten zdechol. Počka, čo? Keď si spomenul, že my nie sme provide for him. Aha, že keď si povedal, že my ho nemáme radi a neviem čo, no tak odišiel a už sa nikdy nevráti. Akože však tak mu treba, no. Jeho voľba. Zapnem vám aj zvuk, ale nebude ma dobre počuť, hej? Budem hlasnejšie hovoriť. Čiže my teraz vlastne im dáme napiť až zajtra. Nedám im výpravu a čeknúť ide Dolores určite. Prosím, nech sa vráti. Prosím, nech so mnou ku mne dojdú aj takí ľudia,
čo ma zachránia a vyhráme hru. Hej, prosím. Dojdite. Hej, nie? Nedojdete? Tak potom ja už neviem. Koniec. Čo sa stalo? Zomrela mi Dolores? Vážne? To si nevydržala ten jeden deň. Ježiš. Však veď som ti chcel dať napiť aj nájsť 20. deň. No, you appreciate it. Tak ľudia, ak sa vám toto videjko páčilo, no tak dajte like, odber a so zvončekom a vidíme sa pri ďalšom videu. Tak, majte sa. Čus.